cirkulárnu ekonómiu vo svojich aktivitách prepájam práve s módou, a to s udržateľnosťou, tým, že využívam kúsky a produkty, ktoré už boli vyrobené, ale zostávajú v rámci tej cirkularity v obehu a jednoducho ich buď len pretváram, alebo ich posúvam ďalej v takom stave, v akom sú, pokiaľ je to teda možné. Takisto aj vo svojich workshopoch, na svojich podujatiach nepoužívam materiály alebo produkty, ktoré by boli nanovo vytvorené, ale používam už také, ktoré niekedy už existovali, už sa používali a ja ich teda pretváram na niečo nové, nejaké nové kúsky, čiže sú to stále tie isté veci, ktoré zostávajú v rámci tej cirkularity v obehu, ale teda sú pretvorené na niečo nové, niečo iné, čo či už ja alebo ľudia, ktorí sa zúčastňujú napríklad workshopov, používajú ako materiál.